Brigáda socialistickej práce začína. Tu nám napadol sneh. No, ja mám najväčšiu lopatu. Musíme robiť. Nelen tak. Aby bolo na chleba. Tu sa odchádza sneh, prosím. Naša socialistická revolúcia. Práca. Tak. Správne. Tu máme veľký sneh. Ale nepovedzte nikomu, ja som na PN-ke. Dobre. To je takýto veľký sneh je tu. To všetko treba odchádzať. PMR-kári hádžu sneh. Ehrenburgova 9. Ale vidíš? Ešte máme veľa. Ešte tu máme veľa snehu. Už sa unavili. Nevládzu. Tak. Ide nám to, ide. Super. Dneska to spadlo. Pravda. Pán Božko chytila, povedal, že spadne sneh, hotovo. Malý nárad ja mám.